číslo 5. Ďakujem. Prosím si číslo 2. Ďakujem. Prosím si 10. Ďakujem. Prosím si číslo 1. Ďakujem. Prosím si číslo 6. Prosím si číslo 7. Ďakujem. Prosím si číslo 3. 3? To je aké číselko toto? Ty. No a toto? Ty. Áno. Ďakujem. Prosím si 9. Ďakujem. Prosím si 4. Ďakujem. A teraz si ty pýtaš číselka. Aké si prosíš číselko? 8. 8? A ako sa to povie? Pozriem si 8. Nech sa páči. O, tak môžu práve. No, super. A teraz si aké prosíš? Ty. 3 či 4? Ty. Takúto rúžovú alebo fialovú? Rozovú. Rúžovú. Nech sa páči. Rozovú na rozovú. Dobre. No a teraz si aké prosíš číselko? A ty prosím. 10. 10? Nech sa páči. Ešte? 9. 9? Nech sa páči. 6? Nech sa páči. 7. 7? Nech sa páči. Ups. 2. No, 2, pardon. Nech sa páči. 7. Teraz si aké prosíš? Aké ti ešte chýbajú? Pozri si. Chýbajú 5. 1. A ty? No, takže 5. 1. A teraz? Teraz si prosím oranžové číselka. Oranžové číselka. A aké sú to? 7. 2. Hej, ďakujem. A teraz si prosím zelené číselka. Zelené číselka. A aké sú to? Ukáž. 10. 5. Aha, ďakujem. Ja. A teraz si prosím rúžové číselka. 2 číselka. Aké sú to? 8. 8. Teraz si prosím fialové číselka. Fajové číselka. Aké sú to? 9. 4 a 9. A teraz, aké mi ostali číselka? Akej farby? 1. 6 a 1. Aké sú farby? Modré. Modré. Hotovo.